Nie je možné špecifikovať žiadne kroky, ktoré podniká slovenská polícia, pretože jednoducho je to stále hľadaná osoba a mohol by sa zmariť celý účel toho dohľadania tejto osoby. Ja nemôžem hodnotiť a nechcem hodnotiť činnosť belgických orgánov. Jednoducho my máme komunikáciu s Národnou ústredňou Interpolu v Belize a bol tam v súvislosti s inou hľadanou osobou náš šéf našej pobočky slovenskej Interpolu. Sme neustále v komunikácii, poskytujeme si informácie o všetkých osobách, ktoré hľadáme a ktoré by mohli byť prípadne na území Belize, ale ja nechcem nič ani v tejto chvíli podkudzovať, ani vyvracať a, jak som už povedal, nie je možné vám dnes oznamovať, aké kroky podniká slovenská polícia. A myslíte si, že sa podarí myšlienku dostať na Slovensko? Na takúto otázku nebudem odpovedať, pretože každý prípad je individuálny a my využijeme všetky možnosti, ktoré máme a poskytujeme samozrejme súčinnosť tak, aby sa dovršil tento cieľ, o ktorom hovoríte. Ja by som sám rád bol najradšej, aby sa nám tieto osoby dostali na územie Slovenska pred tie orgány, pred ktoré patria, aby o nich mohli rozhodnúť ďalej v súlade s právnym poriadkom Slovenskej.